Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level štýlový zámer. Začni sa učiť štýlovanie rôznych elementov stránky. Ciele: zmeň farbu značiek P, čiže farbu odstavcov. Umiestni tag v značke H1, čiže v značke pre najväčší nadpis do stredu. No a budeme to robiť pomocou značky Style, ktorá sa používa na nastavenie štýlu pre rôzne prvky stránky. V rámci tej značky Style používame špeciálne pravidlá, pravidlá pre CSS, už to nie je HTML. Tak na riadku 4 si vytvoríme ten najväčší nadpis a tu máme tú značku Štýl. Tu začína, tu končí. Tu máme štýl pre značku H1. Tak napíšeme názov tej značky a potom v množinových zátvorkách to, čo sa má štýlovať. Štýlujeme tú farbu na červenú. Vždy máme takú dvojicu meno vlastnosti a hodnota vlastnosti oddelenú dvojbodkou a na konci bodkočiarka. Vlastnosť textová dekorácia, hodnota, ktorá znamená počiarknutie nadpisu. Teraz máme použiť ďalšiu dvojicu, meno vlastnosti a hodnota vlastnosti. Tak meno vlastnosti je zarovnávanie textu a zarovnáme ten text na stred. Takže hodnota bude nasledovná a vidíme, že nadpis sa presunul do stredu. Potom máme predpis pre všetky odstavce P, ktoré sú už zarovnané do stredu. Vidíme, že ten text je v strede. Mohla by tu byť aj hodnota zarovnávanie doľava. Teraz každý riadok toho odstavca začína naľavo. Môže byť zarovnanie aj doprava. Každý riadok končí na pravom okraji. Vrátime tu pôvodné. Zarovnanie textu do stredu. No a máme pridať ešte farbu textu. Takže farba textu to je vlastnosť color a dáme farbu zlatý prúd. Golden rod. Hotovo. Končím lekciu, kde sme poprvýkrát pracovali so štýlmi CSS.